Vítajte pri ďalšej časti série, v ktorej sa s vami podelím o zaujímavosti zo všetkých možných oblastí. Pohodlne sa usaďte, alebo si ľahnite, alebo sa dajte do nejakej polohy, ktorá vám vyhovuje a začíname. John Tyler, prezident Spojených štátov narodený v roku 1790, má dodnes žijúceho vnuka. Keď sa pár generácií chlapov po sebe stane otcami v dôchodcovskom veku, tak sa proste dejú zvláštne veci. Tento chlapík okradol Google a Facebook o milióny tým, že im posielal falošné faktúry, ktoré oni uhradili. Tiger má na zadnej strane uší biele fľaky. Vedci predpokladajú, že sa jedná o tzv. Falošné oči, ktoré majú zastrašiť alebo oklamať potenciálnych predátorov. Pomalky sú drobné živočichy, ktoré dokážu prežiť aj teploty blížiace sa absolútnej nule. Dokážu prežiť aj teplotu 150 stupňov Celzia a dokážu prežiť aj vo vesmíre. Všetci vieme, že prvým satelitom vo vesmíre bol sovietský Sputnik. Je ale možné, že ich Američania tesne predbehli. S čím? S takýmto poklopom. Aby sme boli féroví, nebol to poklop od kanalizácie, ale od podzemného jadrového testu. Po tomto jadrovom výbuchu vyletel poklop nahor rýchlosťou údajne viac než 200 000 km za hodinu. A aj keď sa to nevie iste, mnohí si myslia, že vyletel až do vesmíru a možno tam je dodnes. V roku 1992 prišli talianski vojaci do Somálska na mierovú misiu OSN. Zakrátko dostali divnú návštevu. Bol ňou miestny detko, ktorý za druhej svetovej slúžil v miestnej jednotke talianskej armády, keďže vtedy malo Taliansko túto oblasť pod kontrolou. Prišiel za nimi v starej uniforme s tým, že prisahal na celý život vernosť Taliansku, kráľovi a dučemu. Pre Talianov samozrejme dosť trápna situácia, ale aby to nezhoršili, tak si ho radšej nechali. Lichtenštajnsko a Uzbekistan sú jediné dvojito vnútrozemské štáty, čiže vnútrozemské štáty, ktoré sú obklopené len vnútrozemskými štátmi. Teda pokiaľ rátame Kaspické more ako jazero, inak Uzbekistan padá. Všetci poznáme Neptún. Krásna modrá planéta, že? Nie. Tento obrázok je v skutočnosti upravený tak, aby bol Neptún ľahko odlišiteľný od Uránu a aby bolo jasnejšie vidieť jeho atmosférické javy. V skutočnosti Neptún vyzerá nejako takto. Tento chlapík mal tak rád slávnych maliarov, že viac ako 40 rokov falšoval ich diela, ktoré potom úspešne predával. Naletela mu kopa múzeí a odborníkov, nahrábal na to milióny a keď mu na to prišli, odsedel si trest a teraz je z neho v umeleckom svete žijúca legenda, ktorá zarába milióny pre zmenu predajom vlastných diel. A na záver, čo myslíte, ako reagoval kráľovský rod Aztékov, keď Španieli zničili ich ríšu? Ak ste odpovedali, že sa presťahovali do Španielska, kde dostali šľachtický titul, tak máte pravdu. Dokonca tu majú palác pomenovaný po ich predkovi, jednom z posledných aztéckých kráľov. Tomu sa hovorí zmeniť strany. A to bol posledný z 10 náhodných faktov. Dúfam, že vám prišli zaujímavé. Každopádne, materiálu mám dosť aj na ďalšie časti, tak pokiaľ o ne máte záujem, tak napíšte do komentárov. A nezabudnite odoberať tento kanál a zapnúť si upozornenia, aby ste o ďalšie videá neprišli. Toto je Škola Primitívne a teším sa na vás na budúce. Majte sa.